je vôbec nič trápne. Je dobré, že sa o tom bavíme. V prvom rade my nenavrhujeme minimum novému primátorovi, navrhujeme mu nejakú adekvátnu čiastku, ktorá tiež nie je na banskobystrické pomery, si myslím, že nízka. A myslím si, že pán primátor nešiel do tejto funkcie kvôli peniazom, ale taktiež to berie ako nejakú verejnú službu. A myslím, že ten plat nie je až na takej nízkej úrovni, aby sme tu bavili, že je to pre neho dehonestujúce a podobne. Pre mňa osobne je najväčším argumentom to, že skade chceme zobrať peniaze na zvýšenie tohto platu. My sa tu o 2 mesiace alebo o mesiac budeme pri rozpočte handrkovať o každé euro, o každú čiastku na ihriska, na výtlky a podobne. A teraz chceme iba tak šmahom ruky, iba pri plate primátora navýšiť výdavky na administratívu o 18 000 eur. Už nehovorím o tom, že s tým bude súvisieť aj navýšenie výdavkov v súvislosti s platom viceprimátora, takže dokopy, pokiaľ dobre počítam, by to malo byť okolo 25 000 eur. Ja si myslím, že to už je celkom dosť veľká suma na to, aby sme sa o nej bavili a preto vôbec nepovažujem, že táto diskusia je trápna. Vôbec si nemyslím, že táto diskusia je trápna, ale naopak dosť k veci. Ďakujem. Pani poslankyňa Lašáková. Ďakujem pekne za slovo, pán primátor. Mala som dať faktickú poznámku, lebo by som vlastne chcela reagovať jednou otázkou na pána kolegu predrečníka. Pán kolega, zaujímalo by ma, koľkokrát a akých rozpočtov ste vytvárali, že sa tak vyznáte v tejto problematike. Predpokladám, že ani jeden a nikdy, takže nechajte to na odborníkov. Ďakujem.